Vážení a milí televízni diváci, my vás vítame pri novom videu, novej sérii ochutnávačky, kde budeme ochutnávať rôzne extrémne špeciality. Dneska napríklad tu máme takéto fazulky rôznych príchutí. Ja tu mám spoluparťaka, Miška, ahoj. Čaute. Ktorý bude so mnou ochutnávať tieto fazulky rôznych príchutí. Čo tam máme za príchute? No tak máme tu hruška alebo šušeň. Ja to nevím. Jahoda alebo čili paprička, banán alebo chobotnica, žuvačka alebo zubná pasta, kola alebo jedlo psače a potom tropické ovocie alebo slimák. A toho slimáka sa ja najviac bojím. Neboj sa, Chutné. máme tu takýto pohárik, keď nám bude zle a po prípade balkón máme kúsok. My to ideme rozbaliť, nachystať a ideme na to. Daj odber, daj like a uži si toto video. No, takže máme to otvorené. Tu máme fazulky, vysypať ich nechcem. A máme k tomu ešte takúto fajnovú ruletu. Takže, môj zlatý, začínaš, točíš. OK, modrá. No, tak vyber. Točiť neviem, ale dám túto. Čo to môže byť? Zubná pasta, to není až tak zle. Alebo žuvačka. Zubná pasta, taká mentolová. Bože. Jak mojich rodičov. No, som vedavý, čo tam padne mne. Banán alebo chobotnica? To je táto žltá, že? Podľa vône to nezistíš. Banán. No, dobre. Takže jahoda alebo čili paprička. No s Bohom. Takáto fazulka. Čili paprička. A neštípe to moc. To vypuluj, keď chceš. Á. Vypuluj to. Zapijem to. Jaj, ješ. Není to dobré, čo? Moc štípe. No, kola alebo psie žrádlo? Že by som mal šťastie na kolu? Kolu, to máš tu. Fakt to ono. To nezistíš. To nezistíš ani podľa vône, ani... Ne. Fuj, to sa nedá. Idem ja. Takže, kam to ide? No, buď máš banán, alebo keď chceš si to zatoč ešte raz. Ľudia, takto to mám. No tak ideme točiť ešte raz. No, Ja mám banán alebo chobotnica. chobotnica. Ako chobotnicu som nemal, banán som mal. Kto by ho nemal? Banán. No. Fuj, to psie žrádlo je úplne odporné. Tereza, už viem aspoň akúti tvoje jedlo. Zase kola, alebo psie žrádlo. Počkaj, si nachystám pre istotu vodu. Ľudia, hovoril som to. To sa nedá. Sopel, ako sopel som jedol do 6 rokov. Čas ten. Počkaj, ja neviem, lebo... Nevieš, akú ti hruška? Viem, ale teraz neviem, lebo šušení chutí podobne. Ja to pamätám. Ne, to je hruška. Ja to budem mať Ja už nechcem psie žrádlo. To ešte raz. No, banán alebo chobotnica. Ja už chcem niečo iné. To je, uvidíš to, že tam bude chobotnica. Ľudia, chobotnicu nech tam má. Ľudia.
Ľudia. Fuj. Ja len zase to modré, to je pohodička. A mohla by tam byť žuvačka už. Veď to je A je... odporné. Tam není. Ty máš úplne šťastie iba na tie Není. sladké. Není tam žuvačka. Je tam zubná pasta. Ja normálne cítim chuť ešte furt toho psieho žradla aj tej chobotnice. A že idem to čili. No, hruška alebo sopel. Mi bude úplne jedno. Hruška. Ja sa modlím hlavne od toho slimaka, ale nechcem. Môžem zažiť tú bolesť. Priprav si Takže- tú vodu. Nie, A ja to pohárik na odpad. nechcem. Jak to chutilo? Dosť nepríjemne. A to som to iba rozkusol. Fuj. Mož- Kola! Oh, Áno! Ne, ľudia. slimák alebo tropické ovocie. Toto mu zažila Fúha. prestane slimáka. Turbo! Pomáhaj! To bude určite slízke, nechutné. Ne, ja to... Fuj. Hlavne nedostal slimák. Fú, Dobre. tropické ovocie, chvala Bohu. Kola alebo psie žadlo. Ľudia, to psie žadlo, nechcem, jak tu Simon na to nadával. Raz to ochutnať musíš. Ne, nie. To je psie žadlo podľa mňa. Fuj. Veľmi príjemné pedigrí, že? Fuj. Ja to nemám vôbec. Fuj. Pekná chuť. Banán alebo chobotnica zase. Fuj. Chobotnica. Žuvačka alebo zubná pasta. Prosím už tú žuvačku, ja chcem. To je asi... Modrá farba je asi najlepšia zo všetkých. Áno, a zase dostal... Ja neviem, aká to má byť príchuť žuvačky, ale podľa mňa som dal zubnú pastu. Vieš, aká to má byť chuť žuvačky? Keď si pamätáš tie Amen. rúžové hubo... Ne, huba buba, áno. Áno? Rúžové huba buba také. Aha, tak toto je tá zubná pasta. To máš tiež na pohodu. Čili paprička alebo jahoda. To mi nevadí. Ja mám rád čili. Neznášam. Čili. To som mal ja. Ľudia, zás hnedu. To hnedu. Ja tam nechcem to psie žadlo. No to voňalo jak predtým. Fuj. Ale akoby tá čili štípe dobre, keď ju poriadne rozkúšeš a Fuj, ľudia. celú zješ. To bude hnus. Ideš. Môže sa mať slimak. Môžem si ochutnať slimáka? Dovolíš mi? Ne, nedovolím, nechcem, aby si mal slimáka. Yes, toto je dobré. Fuj. Ten slimák je ešte horší, jak tá chobotnica. A sopel. Fuj, ja normálne. Ja mám rád čili, ale tá čili je fakt ona, že keď ju celú rozkúšeš a poriadne... Fuj, a ten sopel je hnusný. Ideš. Ja mám furt to psače žrádlo. Ja som chcel ochutnať jahodu. Zase čili? Myslíš, že to bude čili? Ja. Jahoda, chvála Bohu. Prosím, ja už nechcem psie žrádlo. Ja chcem asi jahodu. Modrá. Zázubná pasta.
A neviem, že či to má byť taká proste modré orbitky, jak sú. No také, no to je zubná pasta. No. Zás. Teraz to bude určite chili. Nebude. Bude. A ja. Čili. Je to chili, ale nechcem. Ľudia, ja chcem tú jahodu, prosím, želajte mi a dajte like a dostanem. No. Ešte len musíte dať like. Fuj. Ja som ju dostal, takže ste dali like. Som zatiaľ dostal iba chili. Chudák. Daj kolu, ty si ešte nemal. To koluje, pri mojom šťastí to bude zase priežradlo. Bez hnusné. To sa fakt nedá, hej. Nie, prišiel ten moment. Poď ochutnať slimáka. Spravím ti tú radosť. Daj si slimáka. Som moc malý na to. Daj si slimáka. Ja Neboj to- sa, normálne. Vieš čo, jak slis. A ja to nechcem. No, normálne, daj si slimáka. Vieš, ak chutí normálne, jak slimák. Pomôcť. Moment prekvapenia. Asi dobre. No, To. Ty si vyberieš tú sladkú, ja si vyberiem zase slimáka, že? ja viem, či to bolo. Fuj, ale... Ne, ľudia, ja už nechcem psačie žrádlo. Tekola. Jasné. Ja už sa nehrám. Krušenie alebo Hruška alebo sopel. Takzvané, takto sa opýtam. Hruška alebo sopel? Teraz ver tomu, že som sem hodil hrušku a v ruke mám sopel. Ľudia. Ja si točím Chuj, a mám banána. Nie, ja nechcem chobotnicu. daj si chobotničku. Ne. Čakaj. No celé to zjedz. Banán. Chvála Bohu. Čo má? Modrú. To je dobré. Konečne modrá. Ľubná pasta. No, že tá žuvačka tam ani není podľa mňa. Bude tam podľa mňa, ale... Tak dajte mi modrú a ja ju dájdem. Ale zás musím mať... Dobre. Ty fakt nevieš, že chutí slimak. A čak... Podľa mňa to je ten slimák, ale... Ja neviem. Počkaj, to je toto, žltá. Ne, ja mu neželám chobotnicu. Banán. Jako šťastie má. Ne, ja nechcem psačie žrádlo. Tak. Ľudia, ja nechcem psačie žrádlo. Daj si pedigree. Kolo. Ono už keď máš zmiešanú tú chuť, tak už ti to môže byť jedno. Jahoda alebo čili paprička. Dobre. To je život. Nám. Aha. No, Ne, toto. už ochutnaj toho slimáka. Ale počkaj, ale čo keď to bol slimák a mne to chutilo? Ver tomu, že ti ten slimák... Zas. Čo máš?
Zas tropické ovocie. Ver tomu, že ten slimak... Podľa mňa som mal predtým slimáka. Tomu je, ja som mal predtým slimáka. Počkaj. Podľa mňa áno. Čo máš? Chobotnicu? Fuj. Ja aj túto som ešte nemal moc. Takže červená. No, keď Jahoda, bude čili, alebo tak ju hneď vypluj. čili. To si už nachystáme hraníček. Dobrá. Taká sladká, dobrá. Sladká, dobrá jahoda v zime. Ja aj dajú tú žuvačku. Teraz mám žubačku. Áno? Ne, ľudia, kola. Uj! Pedigree forever. Čo pedigree? Však pedigree máš psie žradlo, granule. Dobre. Máme ešte jednu. Čili. Ale ja to už nechcem to psáče žrádlo. Dobre, myslím, že nám stačí. Recenzia na to, sú tam aj dobre príhute. Však sa vám... Ale keď tu bude... Čo keď tu bude? Na tom videu? 50, 50 bude. 30. Dobre. Keď tu bude aspoň 30 lajkov, tak pôjdeme do Hot Chip Challengeu s orieškami pikantnými. Lajkujte. Ale ešte pri ďalšom videu si s vami dáme takúto vec a ochutnáme tieto kyselé... Bože, ešte mi to tu aj pada. Vystav to všetko, to si dám na bok. Tuto. Takéto kyselé cukríky. Všetky tieto kyselé cukríky si v najbližšom videu otestujeme a vyskúšame. A toto už nechcem nikdy v živote vidieť. A ja to psáče žrádlo. Ďakujem pekne za spoluprácu. Vidíme sa v ďalšom videu. Lajkujte, odoberajte, majte sa krásne. Kamarátom. Pekný deň a pekný večer. Ahojte. Čau.